Tento tvar, čo má tento konkrétny, to bol už nejak asi zbrúsený? Nie, to je, áno. Wow. Toto je, tu je to tiež podobne vidieť, len na týchto malých kryštáloch je vidieť, že tieto kryštály kremeňa, ktoré majú 6-stranné boky, že sú ešte obrastení menšími, druhou generáciou menších kryštálov, ale ten tvar je v podstate rovnaký. Čiže to je... Vyrastlo proste, tak toto je originál. Áno, to je... Porušené, neupravené. To je pôvodný kryštál neupravený. A toto môže mať akú hodnotu? Môže to mať potenciálne hodnotu aj menšieho domu. Alebo celkom slušnej chaty. Tak sa nemáš zle, no. Ale to samozrejme je potenciálna maximálna hodnota. Ono zase závisí, niektoré z týchto vzoriek je možné nadobudnúť oveľa lacnejšie, závisí kto na akého predajcu natrafí a naopak je možné kamene aj byť schopný predať oveľa drahšie podľa toho, na koho s odstupom času zase natrafí. Jasné, rozumiem. Tá hodnota je uvádzaná len ponukou a dopytom, záujmom klientov. Jasné. A týchto tu, takýchto podobných ako máš ty, je na svete nejak veľmi obmedzenia? Sú všetky iba z Namíbie? Namíbia je jedna z takých najzaujímavejších a najlepších lokalít pre zaujímavé kremene a ametisty. A obrovské množstva vzoriek odtiaľ idú, ale samozrejme medzi vzorkami nájsť kameň v takejto zachovanej kvalite je ako ihla v kope sena. Čiže tá cena závisí potom od toho celkového estetického prevedenia, od miery poškodenia a tak ďalej. Čiže ale z Namíbie konkrétne pochádza veľké množstvo vzoriek. Rozumiem. A teda aj na takéto mega krásne kúsky máš doma iba parapet? Nemáš nejakú vitrinku alebo niečo? Či... Nie, on je vo vitrine. Tento je vo vitrine, ok. To bola škoda, môžem sa pozrieť? Samozrejme. Je to veľmi krehké?